Chválený Ježíš Kristus. Na veky. Moje ľubé hostce, ku vám všeho obracam, šťastlivý mladčak, od Boha vám žadám. Ten mladý, co pri mojemu boku stojí, ku malému odpytovaniu šestrojí. Ale od veľkého žaľu preútoriť nemôže, ja jeho zastupca, ja ho zastupí zvám. Bože Oče, cože so mnou stalo, žeše moje žerco ku čestnej sviatosti pricálo. Že ja svoj slobodný stav za nehac mám a vernosť svojej milej sľubovať mám. Drahí rodičia, znám, že i vás boli rodičovské šerco, keďže s vami lúči vašo milé decko. Drahý oče, drahá mamko, keď som vás dakedy s dačím úražel, alebo zavinel, odpuste mi moje viny, bo kedy vy mi odpustí mi sám Pán Boh. Teraz pred vás na kolena klekám a za zarmúceným šercom požehnanie pýtam. Drahá šestro, i ku tebe še obracam, bo i z tebu še dneška rozlučí z vám. Teraz ku mne pod ruku mi podaj a do hramu Božeho ma vyprovad. Krstní rodičia, ďakujem vám za vaše kroky, že ste me zobrali na vaše ruky, odnesli do hramu Božeho a dali umyť zo hrehu dedičného. Teraz ku vám idem, na kolena klikám, za láskavu vás aspoň počkám. Parovci a dzelky, co sme spolu rostli, jak zahradze kvetky, i Bela Ralia, tomu še raduje i Panna Mária. Teraz ku mne poďte, ruku mi podajte a z hramu Božeho ma vyvolajte. Tak ďalšia rodzina. Sušedze milí, keď som vás takedy ublížil, odpuštenie pýtam, bo keď vy mi odpustíte, odpustí mi sám Pán Boh jediný. A ja, jak starosta, keď som mladého plánu odpýtal, alebo šéf dačím pomíne, odpuštenie pýtam od celej družiny. Bo ja ináči neznám, nedak me učili. A teraz pôjdeme do hramu Božeho, kde náš mladý vstúpi do stavu manželského.